taking care of anybody's broken wings. Just to see her smile, see her smile while she breathes. Fungujeme vlastne 2 roky, 2 a pol asi už to je, s tým, že ja už fungujem veľmi dlho, ja si skladám veci sama, ale táto zostava, ktorá sa vytvorila, vlastne funguje 2 a pol roka. Máme klávesy, to je Valer Miko, máme tam elektrickú gitaru Peter Bulík, bas gitara Miloš Bulík, husle, Jano Kružliak. A nový perkusionista kapely Roman Kováč. Aké boli tvoje hudobné začiatky? Si študovala hudbu alebo si taký samaráda? Bližšie nám to teda oboznám. Ja som jediné štúdium hudby sa týka teda na Zúške. Keď som chodila na klasickú gitaru, zdravím svojho učiteľa, veľmi sa hambím, lebo to nebolo dobré. Potom som vlastne prešla a chodila som na Zúšku na spev. Popri tom som mala ešte hodiny gitary už s iným učiteľom, kde to bolo také živšie. Spievala som tam muzikály, tiež s učiteľkou hrávala som rôzne Beatlesovky a také veci. No, ale jednoducho prišiel vek, kedy som sa zamilovala do gitary a začala som vlastne s kamarátkou skladať piesne. Je to od tých 14-15 úplne taká nejaká forma vyjadrovania pre mňa, tá tvorba. A ty si vlastne skladaš pesničky, aj texty píšeš, alebo aj niekto iný z vašej kapely? Všetky piesne sú Martinine a my vlastne, ona ich donesie, zahra nám ich na gitare a spoločne to potom nejak pretvoríme k nejakému takému obrazu, aký nám sa nám páči, ale, tak, ale sú to jej texty, jej piesne a sú veľmi, veľmi originálne a na Slovensku podľa mňa nemajú páru. A v čom? V atmosfére, v cite, v pocite, v tej hĺbke, ktorá tam je, není to prvoplánové, není to povrchné, je to jednoducho... Aj ten štýl není počuť zo slovenskej rády a eteru. Zišlo by sa, aby viac ľudí si túto hudbu všimlo. Bol by som rád a boli by sme všetci rádi, keby prišiel niekto, kto to môže viac predstaviť verejnosti. Ako len túto na koncerte. Stále očakávame väčšiu návštevnosť, ale nejak sa to nedarí, lebo je toho asi veľa v televízor. Ale keď sme už pri tom štýle nejakom, nechcem teda škatulkovať, ale dalo by sa to zaradiť do nejakého štýlu, to, čo ty hráš? Vy hráte teda? Nedá sa to zaradiť. Ale nie, my sme, sa tak točíme kdesi okolo nejakého nufolku, potom blues troška tam cítiť. Chalani teda tam dávajú dosť toho nu jazzu. Hlavne klavirista, gitarista. Samby, no také, no, také blúziku, jazziku, jak hovorí Martinka. Je to tam dávaš ty, ten to latín. Môžem trošku to tam oživovať, aj keď ma ukludňujú, ale už som sa si to proste naučil aj hre pomalšie veci. Uh-huh. Ale je to super, akože je to také dodatie, tí perkusy a to všetko zhľadne na tých muzikantov, lebo spolu aj hrávame, samozrejme hrávame v rôznych kapelách a je to úžasné, keď sa stretneme a vieme zapojiť Martinke tú hudbu. No. Ja som niekedy hrozná hysterka v tomto, že mi niečo vadí, ale už som sa naučila. Kedysi to bolo také, že som tak trpela a potom som vybuchla, že toto ne. Ale dnes už je tá predstava tým, že v podstate hráme 2,5 roka alebo tak, tak je taká, tak to viac cítim, že to hneď tak na úvod sa tak ukoriguje. Martina už aj sklada trocha iné piesne, už aj cítiť, že z nej tie nové pesničky, ktoré nosí, už sú také... Už sú alternatívnejšie, už tam dýcha na nás niekde, cítime, že to potrebuje nejakú elektroniku a už to aj tak znieje. Hráme to síce live, ale používame rôzne efekty alebo čo, ale už sa to začína naozaj tak elektronizovať alebo nejak tak jednoducho. Už to není nejaký čistý folk alebo nejaké niečo také. Je to naozaj, a nedá sa to zaradiť, je to inšpirované... Bjork, alebo to sú Martine kapely Bjork, Emiliana Torini a ideš Elziane, veľmi zaujímavá vec. No, ja som sa iba, že vlastne my nemáme hranice v hudbe. Takže dneska sme hrali novú pieseň, kde cítiť aj punk. No.
a potom zase to prenesie do takej atmosférickej nálady. Texty som si všimla sú v angličtine väčšinou, potom je asi menšia časť v slovenčine. A áno, sú aj piesne v slovenčine. S tým, že mne sa vlastne do tohto, no štýl, nevieme to zaradiť, ale do toho prejavu hudobného sa mi viacej ako hodí angličtina. Je mi to také viac, ako by to tak bolo pasovalo k tej hudbe. Chystáme sa už dlho, ale je naozaj ťažké nájsť také dobré a kvalitné štúdio aj za takú relatívne rozumnú cenu, lebo my sme vlastne všetci buď nejakí študenti alebo tak a tie peniaze nám naozaj chýbajú a zišli by sa na nahrávanie, čo je dosť akože drahé v tejto dobe. A každopádne od tej kvality toho štúdia a toho zvuku strašne závisí to, či naozaj na tej nahrávke bude zachytená aj tá atmosféra, tá Martina, tá práva podstata tej hudby. A to sa nám zatiaľ nepodarilo, ale pokúšame sa o to. Nahrali sme zo pár pesniček v jednom štúdiu. Nahrali sme v Slovenskom rozhlase, tam bol taký projekt jeden, kedy si volajú vlastne neznáme kapely, nevydané, neslýchané. A tam sme spravili pieseň za 2 dní. Ako není to úplný odraz tej tvorby, ale tá pieseň je. Aj sa teda niekoľkokrát hrala. Tak na MySpace si môžete niečo vypočuť, ale stále hľadáme to správne štúdio a tú správnu atmosféru, aby to vysťovalo. Podľa mňa stačí len, aby si to všimli tí správni ľudia a vôbec nemusím byť komerčnejší, až na to, že je troška problém dostať tých ľudí, ktorí by mali páky na toto niekam posunúť, ukázať to širšiemu publiku. Bol by som rád, keby fakt niekto došiel, kto nás postaví na pódium, kde sa ukážeme aspoň viac ako 100 ľuďom. No, to by bolo super. A podľa mňa táto kapela na to má každopádne. Je mi to príjemnejšie. Istým spôsobom nadväzovať kontakt aj s tými ľuďmi v tom publiku, čo tam sedia. Takto chalani sú väčšie exhibicionisti. Samozrejme, ale ja dodám, že Mačka proste má pravdu, že proste to je celá Mačka a proste tá jej emócia, to vyjadrovanie tým ľuďom, ten koncept, proste to zážitie, ako je ten prejav, ten spev, tak proste to je ona, no. Akože samozrejme, že máme chute, že to oživí do takého roku, ja neviem, čo všetko možné, že by sa to posunulo ďalej dynamicky, aj harmonicky, ale je to dobre, podľa mňa tak, ako to je, že máme tam svoje pasaže, my chalani, sola a veci, kde si to môže prejavovať, no, ale stále to taká hladina. Študovala som liečebnú pedagogiku bakalára, to zrušili magistra, tak som na inej škole teraz, kde si ho dorábam, ale muzikoterapii sa v podstate venujem. Kto ťa inšpiruje? Ja som taká, neviem, fakt Björk milujem, to je super. Emiliana Torini, to je ďalšia taká spevačka z Islandu. Páči sa mi ten hudobný závan, ktorý ide z Islandu. To je krásne. Ale zase zároveň napríklad aj Coldplay, taká väčšia kapela, ktorej je to viac, akože sú tam tie bice, je tam to všetko, ale stále tam ostáva tá nálada. Damien Rice je super spevák. Potom, že Morčiba napríklad tiež. Ja sa nebránim nejakým takým hlučnejším trváš veciam, ale pre mňa je dôležité, aby to malo v sebe tú náladu a takú atmosféru proste. Kedy si to bol Radiohead, Jamiroquai, proste 90s, neviem, Britpop, ale zároveň folklór a pritom všetkom nejaké etno a teraz študujem na VŠMU húsle, takže som pri klasike, takže to je, ja som mimo. Ja som mal tú možnosť, že rodičia ma ťahali tomu roku, Led Zeppelin, Jet Rota, proste tieto Woodstocky, tie roky, 60. do tých 80. ale potom mám napríklad rada aj pop, latino, jazz, salsa, to je také moja krv, čo aj latino-kubano presadzujem a stále tam nejako sa snažím tlačiť, je to humor, je to super, ale mám rád tento štýl v podstate. Pohybujem sa, čiže ak Jano hovorí, že hrám takisto hociaké štýlo, takže ale teraz momentálne moc nepočúvam hudbu, akože tak, že ne, že zlom, ale je to tak, že snažím vychutnávať si tie skúšky a tou hudbou žijem vlastne, čo hrám a riešim si, no. Užívajte si hudbu a milujte hudbu a tvorte hudbu. A nesete stále doma pred televízorom a Facebookom. A veľa tancujte, zabávajte sa, užívajte si a spoznávajte ľudí a hudbou. To je moje poslanie a to je moja taká reč. Dobre, tak to bola skupina Martina Javorová Band, takže tešíme sa na budúce na ich koncert. Martina Javor Band. Pozdravujem. Portal Bea Live.